Nazdar, tu varia moji vesovci. Dúfam, že to bude dobré. Je to pokus, lebo prišli z Nemecka, tak skúšame meso, to sme ešte nemali. Na Slovensku úzky profil, takže moracie mesto robíme. Tuna je zeleninka sa robí. To je Livia, moja manželka, ona je moja najlepšia kuchárka, ale dneska mám službu ja. Áno. Takže tak, tu je ryža. Bude jedla. Jedla na 3 dní. Takže jedla bude na 3 dní, ako koľko máš voľna? Voľna mám, koľko chcem a koľko potrebujem. Takú robotu mám. Robím v nemeckej firme T-Systems. Hej. A to je paráda. To je paráda. Som spokojný, hej? Som veľmi spokojný. Nemá to chybu. Zatiaľ. Detkovi sme špeciálne pripravili už tam várku jednu. Ona je. Mesko, neho špeciálne. Hej, so smotankou. Troška. No, tu narobíme. Pre nás ostatných. Živá Lívia, Mojžesová a Matúš Mojžes. Nevadí. Teraz pripravujem poháre pre vstieranie. Dobre. Dúfam, že nikomu nedávaš víno, aby nikto tu nebol pod stolom. Nie, ale máme. Je máme. Keby si potreboval víno, tak si dám. Keby si potreboval. Na Hej. Tam detko, vidíš? Toto je detko. Tuto, tá babka tam vpredu. Starka? Neviem. Detko, nevieš? Marta. Kde? Tá babka tam. Ide iba také dekoráciu. Pre chlapu to nie je, tu ide aj sviečka. Aha, dneska je sviatok, takže. Na to som nemyslela práve, ale áno. Ale áno, no vidím. Hodol okolo. Ahoj, som Košicia. U? Livike? Livike a Matúša. Robíme návštevu u Livike a u Matúša v Košiciach. Aj babka tu je, naša zlatá šak. Áno. A ležíme na gauče. A čo robia tí dvaja? No, oni varia. Má klajdovský nos sa radši. Šlachtický. Ona nemá šlachtický. A trošku je na Milatku, nie? Milatka je na... Kde? Tam vzadu tá babka, tá šeda. Hej, tie mladé koliesko. To je komárna. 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 Samko. Toto je, no. To je synče. Ja, Samko. Ona obrala do motora. Detko, jak dirigent. Pre vás stačí, no dneska nás je zviac, ale tak jeden bude na ono. Nech sa páči, detko. No, ty máš. Dostačí, vystačí. On z lyžicou bude jesť? Áno. Chci dať, koľko chceš, len ti naberem, dobre? Tu máš. Tu máš. Stop, dobre. Dobre, tak stop. Máš rada štipla. No. Dobrú chuť máš jedno. Tak prajme vám dobrú chuť. No hádaj. Neviem, kameraman nejaký. Nejaký? Čo ma kameruje? Áno. A vlastne čo budeš robiť potom? Drž sa. Kedy? No tak keď už všetko máš v poriadku. A ešte sa ti nezaclo.
Nie, však stále s niekým rozprávam. Ale čo? Ja som doma bola, Jožko mi vraví, ešte sme si slovo nečítali dnes. Musím ti prečítať. No dobre. Ale však mi čítal. Teraz sa potešil, detko, však? Tak dobrú nocku. Dobrú noc. A teplo ti mali dosť? Teplo. Že teplo, však mám Ďurka pri sebe. Ďurka pri sebe. Ďurko.